Dobrý deň. Dnes si predstavíme ďalší zo zaujímavých produktov, ktorým je Floria trávniková náplasť 3 v 1. Z času na čas sa na v trávnikoch objavujú menšie či väčšie plochy, ktoré sú poškodené, no a môžu byť spôsobené či už vyšliapaním alebo pôsobením vašich domácich miláčikov. V takomto prípade, ak ide naozaj o menšie plochy, vám odporúčam použiť Floriu trávnikovú náplasť 3 v 1. Je vynikajúca v tom, že obsahuje nielen trávne semená, ale aj substrát, no a všetky základné živinové zložky. Trávniková náplasť obsahuje rýchlo klíčiace semená tráv, no a veľmi dôležitou súčasťou je tento kokosový substrát, ktorý je veľmi jemný a obsahuje zložku Aquacel. Tá zabezpečí dostatočné udržiavanie vlahy, ktorá je veľmi potrebná práve v tomto období pri klíčení semien. V neposlednom rade určite obsahuje aj všetky potrebné živiny na správne naštartovanie a rast samotného trávnika. Postupujeme tak, že si poškodenú plochu jemne skypríme a následne na ňu nanášame tenkú vrstvu trávnikovej náplastie. Postačí nám zhruba 3 až 5 mm. Nezabúdame na to, že túto plochu musíme dôkladne zavlažiť a je ideálne, ak tento povrch udržiavame vlhký počas prvých dní, najmä počas klíčenia rastlín. Už zhruba po 14 dňoch uvidíme, že trávnik v podstate nám nádherne zaklíči, no a zhruba po 3 týždňoch je trávnik absolútne pripravený na normálnu údržbu, čo sa týka kosenia, ale taktiež aj hnojenia. Takto pripravenú náplasť si jemne zalejeme. Najmä pri prvej zalievke buďte opatrní a naozaj zalievajte túto plochu tak jemným prúdom vody, aby ste nevyplavili všetky semienka tráv. Ako som už na začiatku spomenula, trávniková náplasť je veľmi vhodná najmä na takéto menšie plochy, keďže jedno balenie vyjde zhruba na 2 m štvorcové. No ak sa rozhodnete pre vysievanie alebo opravu väčších ploch, rozhodne zvoľte agrotrávnikový substrát a agrotrávnikové štartovacie hnojivo. No a v neposlednom rade aj správny výber trávneho osiva. Ostatné zaujímavé nápady, ale aj tipy a konkrétne informácie o ďalších výrobkoch nájdete nielen na našich webových stránkach, ale taktiež aj na Facebooku. Dovidenia.